Dobrý deň, ahojte, pozdravujem z Hurghady. A keďže nám tu v Egypte už začína taká tá ozajstná turistická sezóna a čoraz viac lietadiel plných nažhavených turistiek z Európy prilieta do Hurghady a iných letovisk, rozhodla som sa, že zaradím na môj YouTube kanál toto video, ktoré vám opäť raz pripomenie, na čo si pri tých hurghadských a iných habibákoch máte dávať pozor. Pretože vymýšľajú stále nové a nové spôsoby, ako vytiahnuť peniaze zo zamilovaných Európaniek, vrátane Sloveniek a Češiek. Takže varovanie nikdy nie je dosť a ani tých príbehov. No a dnes mám pre vás 4. Prvý príbeh vyrazil dých naozaj aj mne, pretože opäť raz sa potvrdilo, akí sú niektorí Egypťania veľmi vynaliezaví na to, aby sa obohatili. Áno, doba je zlá, aj v Egypte išlo všetko nahor, takže žiaľ, dá sa predpokladať, že takýchto príbehov a prípadov bude čoraz viac. Moja kamarátka bola predaná svojim bývalým priateľom, svojmu novému partnerovi, samozrejme bez toho, aby sa o tom vtedy dozvedela. Sa tu rozmohlo, že váš bývalý priateľ alebo orfý manžel vás predá svojmu kamarátovi. Dokonca som počula, že takéto veci sa dejú aj v rámci jednej rodiny. Samozrejme, vy sa o tom nikdy nedozviete. Stalo sa to aj mojej kamarátke, ktorá mala chlapíka, biznismena s láskou, ktorý sa jej nabažil, vytiahol z nej peniaze a keď už mu nebola dosť dobrá a našiel si lepší zdroj príjmu u inej Európanky, tak ju ponúkol jednému zo svojich priateľov s tým, že má bývalú orfy manželku s peniazmi, no a či by si ju nechcel zobrať. Samozrejme za peniaze. Bavíme sa o tom, že ju samozrejme nepredal za ťavu, ale predal za určitý finančný obnos jej facebookový účet, mobilné číslo, hlavne kvôli WhatsAppu, a uvoľnil tak cestu pre druhého chlapa. Tak. Keď sa ku mne dostala táto správa, tak je pravda, že som bola veľmi prekvapená, pretože až tak som nečakala, že to tí chlapci s tou láskou a s biznisom hlavne teda preháňajú a dokážu speňažiť ešte aj takúto vec, že vy ste jeho orfy manželkou, mimochodom o orfy som robila extra video, on vás vycicia a keď už sa vás nabaží, alebo si nájde lepšiu korisť a tá, dajme tomu, finančne mu viac vyhovuje a chce jej venovať celý čas, tak on ide predávať vaše telefónne číslo, údaje o vás, alebo teda facebookový účet, niektorému zo svojich bratrancov, alebo kamarátov, alebo známych, tiež za nejakú finančnú protihodnotu. No čo na to povedať? To snáď ani nemá komentár. No už horšie sú iba tie príbehy, ktoré sa dejú. Tu sa píše, že hlavne sa dejú v Luxore, ale nechcem teda hádzať takisto Luxorčanov do jedného vreca. Je to síce tradičnejšia časť Egypta, ale to neznamená, že všetci ľudia tam žijú z takýchto nekalých vecí, o ktorých budeme práve teraz rozprávať. Ide o to, že sa dohodne a spojí doslova celá rodina, vrátane manželky toho dotyčného Egypťana, aby presvedčili jeho európsku orfy manželku alebo priateľku, ktorá príde za ním zo zahraničia. Aký je on úžasný, akí sú oni chudobní a ako potrebujú finančnú pomoc. No a takýchto príbehov je žiaľ viac. Takže schéma je nasledovná. Muž, najčastejšie teda buď cez Facebook alebo priamo v Hurghade či v inom stredisku, si vyhliadne teda nejakú tú svoju obeť, väčšinou ide o nejakú staršiu dámu, opustenú dámu, sklamanú dámu so zlomeným srdcom, ktorá mu ľahko skočí na jeho sladké reči, omota si ju okolo prsta, samozrejme jej povie, že je slobodný, že čakal iba na ňu, že ona je pre neho celým svetom, celým životom, jedinou láskou. A donesie ju predstaviť teda mame a otcovi a celej rodine. No a stáva sa, že v tej domácnosti bude žiť aj nejaká mladá,
údajne sestra dotyčného aj s deťmi, ktorá je rozvedená alebo vdova. No proste nejakú tú historku vám hodia, aby ste boli presvedčená o tom, že naozaj ide o jeho sestru, o jeho netere a synovcov a že sú všetci vlastne vrátani rodičov odkázaní na neho. Samozrejme, všetci sú k vám veľmi milí, všetci vás berú ako úžasnú nádejnú manželku a ďalšiu členku rodiny. No a vy keď odcestujete a potom počase vám on napíše, že stratil prácu, alebo že jeho mamina ochorela, alebo otec ochorel, alebo niektoré z detí tej sestry ochorelo, tak vám sa to zdá akože naozaj ste jedinou nádejou pre neho. Pošlete mu peniaze, pýtate sa na tie deti, pýtate sa na tú sestru, máte z toho dobrý pocit, ako ste im pomohli. No a v realite ste sa akurát stali obeťou jedného rodinného klanu, ktorý bol dohodnutý na vás a ktorý takýchto obetí môže mať aj viac. Lebo dotyčná sestra samozrejme vôbec nie je sestra, je to častokrát pravoplatná egyptská manželka toho vášho habibáka. To sú jeho deti, žiadni synovci a netere. No a iba takýmto spôsobom z vás vlastne cez pomoc, cez emócie vyťahli veľkú kopu peňazí a možno na to ani nikdy v živote neprídete, pretože jedného dňa sa proste stratí zo sociálnych médií, odsťahuje sa, dajme tomu, z Hurghady, alebo vám aspoň povie, že sa odsťahoval, takže ho už nikdy nenájdete a ani sa to možno naozaj nedozviete, aká bola pravda. No, žiaľ, aj takéto prípady sú tu a treba si dávať na to pozor. Tretím prípadom, ktorý sa tu môže stať, hoci sa stáva relatívne veľmi výnimočne a hlavne v tejto dobe, kedy tí chlapi naozaj sú radi, ak majú nejakú stabilnú robotu so stabilným príjmom, tak sa stal jedný z vás, bola to Slovenka tiež na dovolenke v Hurghade a napísala mi o tom toto. Bola som v Egypte viackrát, no a vždy som bola pripravená na všelijaké príhody, ale raz ma naozaj zaskočil jeden chlapík z hotela. Boli sme s partiou a išla som kúpiť čaje, tabletky, mentolové kryštáliky. Predavač pracoval cez deň aj ako fotograf, takže chodil stále za mnou a keďže si ma pamätal z obchodíku, neustále mi rozprával, že má dcéru, málo peňazí, že sa mu páčim. Ignorovala som ho, až raz som išla na pláž s menším nákupom a peňaženku som držala v ruke. V tom mi tento fotograf predavač vybral peňaženku z ruky a pozeral sa, koľko v nej mám peňazí. Bolo to odhadom asi 10-15 eur. Hovoril mi, že mu to bude dobre na cigarety. Pozerala som ako puk, že aký je drzý zobrať mi peňaženku, no a spustila som na ňo. Nech mi peňaženku okamžite vráti. Všetci sa z mojej partie samozrejme smiali, lebo mi nerozumeli. A on sa tiež tváril, že po anglicky ani ceknúť nevie. Tak som sa naštvala, začala som na ňo kričať po slovensky aj po maďarsky. Nadávala som cez celú pláž a samozrejme on tiež vôbec nereagoval. Ale v tom som použila slovo management v súvislosti, že idem rovno za manažérom a rovno ho vyhodia z práce. A to zabralo. Okamžite mi peňaženku vrátil a potom sa mi celý zvyšok môjho pobytu v hoteli samozrejme vyhýbal. Takže moja rada pre všetkých, ktorí prídu do Hurghady a stane sa im niečo podobné, slovo management určite funguje. No, k tomuto sa môžem iba pripojiť. Slovo management, manažer, to je jediná vec, ktorú vám stačí vedieť po anglicky práve pri takýchto doterných ľuďoch. Ale je pravda, že vytrhávať peňaženky turistkám priamo v hoteli, kde všade sú kamery, kde všade sú svedkovia, je naozaj výnimočná situácia. No ale vidíte, nikdy neviete, kedy sa to môže stať, takže buďte na to pripravení. No a ten posledný príbeh vám vyrazí dých, pretože sme zvyknutí aj zo všetkých príbehov na to, že tieto veci, tieto oblbovačky, sladučké reči, citové vydieranie a podobne smerujú od Egypťanov k nejakým ženám, najčastejšie teda v určitom veku a s určitým finančným balíkom v peňaženke.
Ale nie je to pravda, pretože mi napísal jeden z vás, muž, ktorý má s Egypťanmi rovnakú skúsenosť a to bol iba kamarátsky. A nikdy v živote logicky nepredpokladal, že aj on sa ocitne v hľadačiku takýchto biznismenov, ktorí ťahajú z ľudí, či už za účelom lásky, alebo za účelom kamarátstva peniaze. A k tomuto príbehu mám aj screenshoty, pretože dotyčný teda súhlasil s tým, aby som ich zverejnila, takže si ich potom budete môcť pozrieť aj s prekladom na obrazovke. Napísal mi doslova toto. Aj na mňa to skúšajú a to som chlap. S niekým sa rozprávam kamarátsky, všetko je úplne v pohode, potom sa rozlúčime, prídem domov a o pár dní na to mi začne Egypťan písať. Najčastejšou historkou, ktorú používajú, je, že jeho maminka je v nemocnici, má pred sebou operáciu a on chudák nemá peniaze a prosí ma o pomoc. K tomu ešte samozrejme dodá nafotenú správu od lekára, aby som mu veril. Tu samozrejme je jasné, že tých nafotených správ od lekára si môžete buď nakopírovať od kamarátov, stiahnuť z internetu alebo niečo podobné, lebo naozaj veriť sa už nedá ani fotografii, dá sa povedať v tejto dobe. Vždy ma to veľmi sklame, že niekto, kto sa mi javil ako seriózny muž a o kom som si myslel, že je to slušný človek, je vlastne úplne iný. Tak samozrejme, je to hrozné, keď vlastne vy dojdete do Egypta, cítite sa v podstate neohrozene, pokiaľ ide o tých habibákov a dáte sa s niekým do rečí a vôbec neočakávate, že keď je to chlap, ktorý sa s vami normálne rozpráva o situácii v Egypte, o najlepšej kofte v meste alebo niečom podobnom, že keď si vymeníte kontakty, tak on ich bude rovnako ako pri tých ženách zneužívať na to, aby od vás pýtal peniaze na operáciu svojej mami, ktorá možno už dávno ani nežije, alebo si len tak drzo vypýta nový iPhone, veď pre vás to nemôžu byť predsa žiadne peniaze, nejakých 1000 eur. No, hrozné, hrozné. Takže dnes som vám opäť priblížila ďalšie finty, ktoré niektorí, samozrejme, nieslušní a nieseriózni muži v turistických centrách používajú. Buďte naozaj opatrné, aj opatrní, lebo vidíte, že sa to týka už aj mužov. Doba je zlá a podvodníci vymýšľajú rôzne stále nové a nové spôsoby, ako obalamutiť niekoho zo zahraničia a ako z neho ťahať peniaze. Takže prosím vás, ak budete v Egypte, užívajte si dovolenku, ale len tak hocikomu, ani svoj facebookový účet, ani číslo na WhatsApp, ani žiaden iný kontakt nedávajte, pretože bohužiaľ je veľmi časté, že potom vám budú chodiť práve takéto druhy správ a ako vidíte, bez ohľadu na to, či ste žena, či ste zalúbená, alebo ste normálny chlap, ktorý sa iba chcel porozprávať. S týmto sa lúčim. Ak máte aj vy nejaké príbehy, ktoré sú podobné, alebo poznáte nejaké nové finty, tak prosím vás, dajte to do komentárov, určite si to všetci radi prečítame. Zároveň samozrejme budem rada, ak dáte odber môjmu YouTube kanálu, ak dáte like tomuto videu, prípadne ho prezdieľate. No a budem sa na vás tešiť na budúce.